Uplynul ďalší týždeň a s ním ďalšie 3 kola slovenskej typu z Extraligy a my tu už máme 6. diel našich viest týždňa. Predtým ako sa na túto epizódu vrhneme, napíš do komentárov, kto bol podľa teba najlepší hráč tento týždeň, aby sme to mohli porovnať. Brankár týždňa Marek Smitens, Spišská Nová Ves. 26-ročný Lotyš je asi prvý hráč, ktorému sa podarilo obhájiť úspech z minulého týždňa. Nastúpil do 2 zápasov a oba vyhral. Celkom majú Spišiaci už 5 zápasov šňúru výhier a na čele tabuľky majú 7-bodový náskok. Mitens najskôr vychytal čisté konto proti Žiline a v derby s Popradom inkasoval iba raz 33 striel, štatistické druhý najbrankár ligy. Honorable mention Dominik Riečický Košice v 2 zápasoch inkasoval len po jednom góle a zaznamenal 96,19% úspešnosť. Obranca týždňa Adam Žiak, Spišská Nová Ves. Aj Adam, ktorý nepochopiteľne chýba v nominácii na nemecký pohár, obhájil svoj triumf z minulého týždňa. Strelil 2 góly a dvakrát sa ocitol aj v týme kola na Instagram stránke Extraligy. Pokračuje v vynikajúcich výkonoch a to medzisezónne zlepšenie jednoducho fascinujúce. Čestná zmienka Alex Cotton Nitra, ten si pripísal 3 asistencie pri 2 výhrach úradujúceho majstra tento týždeň. Útočník týždňa Marley Quinns, Liptovský Mikuláš. Po prvýkrát tu máme hráča z Liptova, 30-ročný Kanaďan bodoval vo všetkých 3 dueloch. Pripísal si 7 bodov za 4 góly a 3 asistencie. Zaujímavé je, že pred tým 12 kolách mal na konte len slabých 5 bodov a išla na neho kritika od tých zopár fanúšikov, čo na Liptove ešte sú. Aj vďaka nemu získal jeho tým 6 bodov a posunul sa na 10. miesto Extraligy. Má 6 bodový náskok pred poslednými zámkami. Naštartoval sa konečne alebo upadne zase do priemeru? Zmienka Matthew Edman, Banská Bystrica. Tretí najprúdnejší hráč Extraligy zaknihoval pri výhre nad Slovanom 6-4, fantastické 4 góly a 1 asistenciu, bodoval aj pri prehre s Košicami 1-4. Slovak týždňa Dominik Riečický. Riči je podľa štatistik najlepší brankár Extraligy a darilo sa mu aj tento týždeň. Je za mňa hlavný dôvod, pre ktorý sú Košičania na 2. mieste súťaže. Nastúpil do 2 zápasoch z 3 a oba zápasy Košičania vyhrali. Celkovo pochytal 54 striel, keď je vo forme neprekonateľný. Honorable mention Adam Žiak. Musím znova spomenúť Adama, jeho výkony sú jednoducho fantastické a je to veľký objav sezóny, minimálne čo sa týka hráčov jeho vekovej hladiny. Tým týždňa HK Nitra. Premýšľal som, či znova spomenúť Spišiakov, ale ty si Oldy na seba vypočuli už v minulej epizóde. Šampióni odohrali tento týždeň len 2 zápasy a oba vyhrali. Po zásluhe tak vyskočili na 5. miesto. Otázkou je, či udržia formu. Tento rok už mali pár 2-3 zápasových sérií výhier, po ktorých prišli 2-3 zápasové série porážok. To vlastne aj odráža to postavenie v strede tabulky. Prebudza sa Samuel Buček, ten mal začiatky sezón vždy trochu slabšie, ale ku koncu kalendárneho roka to poriadne roztočí. Pochváliť musím aj Alexa Cottona, ktorý je najproduktívnejší obranca ligy. Výborne sa o svojej draftovej sezóne ukazuje Tomáš Pobežal, ktorý minulý týždeň 2-krát skóroval. Ak zlepšia aj defenzívnu hru, pôjdu ešte vyššie. Ako vidíš ty tohto týždňový výber, s kým súhlasíš a u koho som sa pomýlil? Ak mi chceš pomôcť, video zazdieľaj, daj like a najmä daj odber, usablížme 1000, tak ho tam šupni. Maj sa u ďalšieho videa.